Dnešným dňom som oficiálne bohatší o moju prvú Babitu 207. Takže poďme sa na ňu pozrieť. Vyskúšame naštartovať. Aha, tak už asi chápem príčinu. Nádrž je prázdna. To znamená len jedno. Musím dotankovať nádrž. Ale najbližšia pumpa je odtiaľto až 10 km. Ešte dobre, že mám tu jednu babitu navyše. Už začína byť tma a pri takomto svetle by som nedokázal namiešať ani kvapku benzínu správne. Uvidím, ale dosť možno bude mať zajtra ešte nejaký čas. Je krásny nový deň, som tu aj s takmer plnou nádržou, s plným dvojtaktovým olejom a aj s odmerkou na olej. Idem si to namiešať. No a idem si to tam naliať. A idem to skúsiť znovu nakopnúť. No, ďalej som to skúšal, až kým som to nevzdal. Nakoniec som si povedal, že bude úplne super nápad, aby som skúsil, čo ja viem, vyčistiť karburátor. No a voilà! Budem musieť nastaviť karburátor, lebo na voľný beh má príliš veľa plynu, ale zatiaľ to nevadí.